No samozrejme, dobre to bolo. Ja som strašne príšli. Na to, že to nepočúvam sa zvlášť, tak som nezaspala. Na tej generálke sme náhle, som tak bez energie, bez chuti rájal ten spolu. Do rýka si budeš, ale to je vyriešené. Že sa nepýta niekoho, že... A ty si bol najvyššie sípa tak výkúkol. Že ľudia proste nezáleží to mi bude. Dobre, Zakývaj Rudovej mame. Tak jeho! Dobrý deň. Na zdravie, Rudko. No, a ja už skoro spím. to je v poriadku, všetci Počkej, náš život? Rudka, že zmizel. Alebo niečo také. Počkaj, ja tam vyberiem na teba. Ale my pijeme vlastne, počkaj, koncert skončil kedy? Na nejakej 6. Rudolfo? To je úplne bezpečná pula morka. Áno. Ale ja mám... Idem pre Laca. Viete, ktorá je najlepšia morka? Tula morka! Ja podľa mňa oveľa vec ako ja, ale ona je podľa mňa taká šikovná a ja som ju počul hrať, ty kokos, keď sme spolu akože komoví. Povieš aj ty? Čože? Môj spolubývajúci bude hrať na gitaru 28. Ale počujete, ten koncert je luxusný, lebo ona to má ešte so slančikový kvintetón. A pôjdeš? A jedno duo a to super to znie, keď to cvičí, úplne sa mi to páči. Ideš aj ty? Rudo, ideš aj ty? Ja tam musím byť, proste ja aj... No i keď umriem, tak tam neprídem. Počuj, kam ideš? Počuj, ty. Nie, sestra. Ani pohľadne. Tvoja je cesta. zadrž ty. Tvoja sestra nemá silu ťa zadržať. Kde je vôľa, tam je cesta. Počuj, ty si dvojička, vy sa musíte držať vždycky spolu, predsa. Dobrý večer. Alebo kde je cesta? Ja viem, že ty musíš, ale ty, Evka, prečo ideš? Ja viem, že to je fajn. Ale viem, ty si mi to viem, že ty musíš, ale ty... Kurva, milé. Ja som... Rudé, vodla. Nie. Miška mi nepovedala, že musíš domov. Nič som nepovedal, Bože, nič som nepovedal. Povedal, že nejde, lebo čo? Že Evka musí ísť domov, ma to prekvapilo, zatiaľ čo Miška ide domov a viem, že mala ísť domov, tak ma to neprekvapilo, to celé. To som chcel tým vyjadriť, ale to Pre Boha, o čom to tu hovorí? Nemusíš. Počkej, či to bolo na Silvestra, kde je Juro? A kto musí ísť domov? Nie Juro, nie. Prečo musíš ísť domov, Eva? Počúvaj, čo si ty hovorila na Silvestra? No numizmatik. Vystrať? Ja som už 2 roky dozadu, že ja som si nemyslel, že je numizmatik. A nevadí, že teraz mažem toho Šostakoviča? Nevadí. To je jedno, že tak sa nepodarilo. A to čo? Marek ho trochu prespal.